Bác! Z konára stromu priamo nad norou spadla obrovská kopa snehu. V nore sa všetko zatriaslo, až z toho myška Hryska spadla z postele. Ako sa zľakla, strhla pritom zo seba perinku z veľkého dubového lístočka. Otras zobudil aj Rysku a Kisku. Kiska si trela očička a pýtala sa: Čo sa to deje? Tak som sa zľakla, až som z toho celá roztrasená. Ryska sa lenivo pretiahla, zažmúrila oči, ale potom sa otočila na druhý bok a chystala sa spať ďalej. Hryska sa vydala k chodu nory, aby sa pozrela, čo spôsobilo taký veľký otras. Ale nie, sneh. Len čo Hryska vystrčila fúziky z nory, hneď jej ňufáčik omrzol. Rýchlo sa vrátila za ostatnými, aby im povedala, čo sa stalo. To znamená, že čoskoro budú Vianoce a my nie sme vôbec pripravené. Nemáme uprataný ani nazdobený domček, nemáme stromček, ani jedlo na štedrovečernú večeru. Vyhrkla Kiska. Ako si s tým asi myšky poradia? V nore bolo naraz pekne živo. Myšky celé rozospaté, zmetene behali tam a späť a nevedeli, čo si počnú. Porada! Volala myška Hryska. Všetky sa zišli okolo stolčeka, posadili sa na stoličky z čiapočiek, žalúďov a rozhodli sa urobiť plán. Ja by som mala zohnať dobrovodky na štedrovečernú večeru, povedala Hryska. Tešila sa totiž na to, že sa jej tak podarí niečo dobre si ukryť a nechať len pre seba. Ja najviac rozumiem tomu, čo je pekné. Mala by som zháňať ozdoby, rozhodla Kiska. Ja tu na vás počkám, pridala sa hneď Hryska, ale neprešlo jej to. Ešte nám chýba stromček, na Vianoce vždy máme stromček. Rozhla za ňu Kiska. A tak sa každá z myšiek nachystala, spoločne sa prehrabali snehom a vyliezli z nory von. Pred norou si vzájomne popriali veľa šťastia a dohodli sa, že sa tam zase všetky za pár dní stretnú. A potom sa už každá z nich vydala na cestu.